Dobrý deň, Trnavčanky a Trnavčania. Volám sa Lucia Francescato a stojím tu pred vami, ako som to už hovorila aj minulý týždeň, ako matka, Trnavčanka, Slovenka a Európanka. Som predsedničkou bunky, Trnavskej bunky Progresívneho Slovenska. Mám tu česť, že vás dnes budem sprevádzať týmto protestným zhromaždením pod názvom Stojíme na správnej strane. Ďakujem, povzbudzuje ma to. Toto protestné zhromaždenie organizujú strany Progresívne Slovensko, Sloboda a Solidarita, Kresťansko-demokratické hnutie a strana Demokrati. Podobné protesty, áno, zaslúžia si to. Podobné protesty sa konajú nielen tu v Trnave, ale aj v ďalších 12 mestách po Slovensku, vrátane všetkých krajských miest. Dnes si pripomíname Deň víťazstva nad fašizmom. Je to presne 80. výročie ukončenia druhej svetovej vojny. Zatiaľ, čo my tu na námestiach vyjadrujeme náš postoj a nesúhlas s aktuálnym smerovaním, ktoré nám ukazuje náš premiér, on cestuje do Moskvy a oslavuje v zahraničí. No my zostávame s vami tu doma. Ale predsa hneď takto v úvode by som vás poprosila, aby sme si minútou ticha, a reflektujem tým dnešný prejav nášho premiéra, ktorom spomenul, ako vraj niektorí, nemenoval, znevažujú pamiatku tohto dňa. A práve preto by som vás, aj keď v úvode možno miesto nejakého veľkého povzbudzovania poprosila o minútu ticha, aby sme si uctili pamiatku všetkých vojakov, ktorí bojovali a padli v odboji, ale zároveň aj obete prebiehajúceho konfliktu na Ukrajine. Ďakujem. Zajtra navyše oslavujeme Deň Európy, symbol mieru a spolupráce, ktorý vzišiel z hrôzy vojny, nenávisti a extrémizmu. Slovensko je náš domov a Európa je naša budúcnosť, ktorej mier neznamená ústupky agresorom, ale odhodlané kráčanie vopred. A to chceme dnes svojim postojom ukázať. Aj preto sme sa tu zišli v Trnave, aby sme jasne dali najavo, že naša cesta nesmeruje k Rusku, ale my stojíme na správnej strane. Týmto považujte dnešný protest za zahájený. Zároveň mi dovolte zo pár organizačných pokynov. Počas trvania celého protestného zhromaždenia zachovajme pokoj, môžeme byť rozhorčení, ale zostávajme naďalej slušní. Ak zbadáme podozrivé konanie, upozorníme naň organizátorov, prípadne členov policajného zboru. V prípade, že by prišlo k nejakému vážnejšiemu konfliktu, nebojte sa to natáčať na mobil. Zároveň všetkým hliadkam ďakujem, že prišli a že na nás takto dozerajú ako každý protest. Zároveň sa medzi vami pohybujú naši dobrovoľníci vo vestách, prípadne v takýchto bielých tričkách, prípadne v iných stranických tričkách. Ak ich zbadáte, tak aj oni sú pripravení vám pomôcť. A teraz mi bez ďalšieho váhania dovolte na pódium pozvať našu prvú rečničku, pôvodom Trnavčanku, bývalú predsedničku Progresívneho Slovenska, aktuálnu poslankyňu Národnej rady Irenu Biháriovú. Ďakujem pekne. Drahí priatelia, drahé priateľky, moja milovaná rodná Trnava, stretávame sa tu dnes, aby sme si pripomenuli 80. výročie porážky fašizmu. Je to 80 rokov odvtedy, čo sa Európa dokázala zoprieť temnote, nenávisti a postupujúcej genocíde.
80 rokov odvtedy, kedy si naši predkovia alebo súčasníci tej doby prisahali, že už nikdy viacej. Dnes tu však stojíme na mieste a v takom dejinnom bode, kedy by sme si mali s rukou na srdci položiť otázku. Držíme ešte ten sľub? Stojíme ešte na strane tých, ktorí sa postavili zlu? Alebo už len kladieme vence k pomníkom, zatiaľ čo sa tomu istému zlu opäť otáčame chrbtom? Pretože kým my si dnes pripomíname víťazstvo nad fašizmom, náš premiér dnes zbalil kufre a v tejto chvíli letí do Moskvy. Nie ako študent histórie, ale ako politický pútnik, ktorý ide legitimizovať vojnového zločinca, pretože vraj ide oslavovať mier. Priatelia, takže čo je to za mier, ktorý sa oslavuje mlčaním o vojnovom zabíjaní? Čo je toto za mier, ktorý sa oslavuje s vojnovým zločincom, ktorý sám mier porušuje? Nie, priatelia, ak niečo ťaží z krvi ukrajinských detí, celkom určite to nie je mier. O taký mier nestojíme a takýto mier nebudeme oslavovať. Priatelia, priateľky, dejiny sa neopakujú úplne presne. Neprichádzajú k nám s rovnakými uniformami a rovnakými symbolmi. Fašizmus dnes nemá len čižmy, hajlovanie a pochodne. Dnes má algoritmy, dezinformácie, propagandistické médiá. Nehovorí už vyžeňme Židov. Dnes hovorí zastavíme poskokov sionizmu. Nepíše už Rómovia sú podľudia. Dnes to povie jemnejšie. Nie som rasista, ale nerozbíja výklady. Dnes rozbíja dôveru v štát, vo vedu, v demokraciu. A kým my tu dnes stojíme v uliciach či v parlamente, narastá nová generácia tých, ktorým nikto nevysvetlil, prečo sa vôbec fašizmus porazil. A ktorí si myslia, že je to len ďalší názor, o ktorom môžeme diskutovať. Nie, fašizmus naozaj nie je názor. Je to zločin. A preto jeho otvorení či skrytí podporovatelia nemajú čo hľadať vo verejnom priestore. Rovnako ani tí, ktorí prekrúcajú jeho dejiny. Aj preto je dôležité, že ste tu. Slovensko sa dnes ocitá na križovatke a nie je to len o vojne na Ukrajine. Je to o tom, kam patríme. Či patríme k tým, ktorí sa pozerajú do očí pravde, alebo tým, ktorí nastavujú chrbát. Či veríme v silu spojenectiev a hodnôt, alebo vlastné selfie s diktátormi. My v Progresívnom Slovensku si vyberáme jasne. Vyberáme si pravdu pred propagandou. Demokraciu pred diktatúrou. Obete pred agresormi. A hlavne vyberáme si odvahu pred pohodlím. Lebo demokracia nie je večná, nie je zadarmo. A už vôbec nie je automatická. Pýtala som sa na začiatku, či ešte dodržiavame ten sľub, s ktorým sa naši predkovia zaprisahávali, že už nikdy viacej. Odpoveď nechám na každom z vás, ale dovolím si, aby sme si pri príležitosti 80. výročia porážky fašizmu možno aj my sami zložili jednu veľmi jednoduchú prísahu. Prisaháme, že nenecháme fašizmus znovu vyrásť. Prisaháme, že nebudeme nikdy tlieskať zlu, ktoré sa oblieklo do nových šiat a snaží sa ľudí presvedčiť, že ono je v skutočnosti mier. Prisaháme, že si nikdy v podklone nepodáme ruky s vojnovými tyranmi. Ani doma, ani v zahraničí. Prisaháme, že za všetkých, ktorí už nemôžu hovoriť, budeme hovoriť my. Prisaháme, že za všetkých, ktorí už nemôžu kráčať, budeme kráčať my. A prisaháme, že za všetkých, ktorí kedysi zlo porazili,
ho dnes porazíme my. Ďakujem vám, že ste tu. Ďakujeme veľmi pekne, Irén. A dovoľte, aby som privítala ďalšieho rečníka. Je ním krajský predseda kresťanského hnutia a poslanec mesta Trnava, vicežupan Rastislav Mráz. Ďakujem. Vážení priatelia, milí Trnavčania, stojíme tu dnes, aby sme povedali, dosť bolo hanby. Dosť bolo cynizmu, pokrytectva a zradzania hodnôt, na ktorých stojí naša krajina. Robert Fico, premiér Slovenskej republiky, sa rozhodol dnes uctiť si koniec druhej svetovej vojny v Moskve. Krajine, ktorá dnes ničí mesta, bombarduje nemocnice, zabíja ženy a deti. Toto nie je podsta padlým hrdinom. Toto je plúvanec do tváre tým, ktorí bojovali za slobodu. Na Slovensku máme stovky rôznych vojnových pamätníkov v Bratislave, v Trnave, v Dukle, vo Zvolene. Ale pán premiér ide klásť vence tam, kde sa dnes plánuje vojna. Pamätáme si, čo znamená ruská prítomnosť. Pamätáme si rok 1968. Tanky bez pozvania. A dnes náš pán premiér ide do Moskvy ako priateľ. Hovoríme jasne, nie. Nie v našom mene. Robert Fico nie v mene tých, ktorí zomierali v Slovenskom národnom povstaní. Nie v mene tých, ktorí verili, že Slovensko bude stáť na strane pravdy a nie agresie. Robert Fico zrádza našu dôstojnosť. Zrádza našu budúcnosť. A preto dnes voláme, Slovensko je Európa. A Fico ako jediný štátnik z Európskej únie ide dnes do Moskvy. Sme suverénna krajina, ktorá vie, čo je morálka, čo je pravda a čo je česť. Sláva hrdinom, ktorí padli za slobodu, a hanba tým, ktorí mier a úctu zrádzajú. Ďakujem, priatelia. Ďakujeme, pán vicežupan. A poďme teda v rodovo vyváženom poradí a našou ďalšou rečničkou je členka strany Demokrati, bývalá poslankyňa Národnej rady a iniciatorka kauzy Čistý deň, Natália Blahová. Dobrý deň. Milé Trnavčanky, milí Trnavčania, milí priatelia slobody, spravodlivosti a demokracie. Deň víťazstva nad fašizmom je sviatok oslavovaný na pamiatku bezpodmienečnej kapitulácie nacistického Nemecka dňa 8. mája 1945. Tým sa skončila druhá svetová vojna v Európe. Sme tu preto, aby sme nezabudli. Aby sme nezabudli na hrôzy, ktoré sa už raz stali. Aby sme nezabudli na to, čo dokáže režim, ktorý povýši ideológiu nad ľudský život. Nemecký fašizmus zanechal v Európe 60 miliónov mŕtvych. Len v koncentračných táboroch zahynulo viac ako 6 miliónov Židov,
Rómov, ľudí s postihnutím, detí, starcov, žien, celých rodín. A keď tento teror skončil, prišiel ďalší. Nie hnedý, ale červený. Komunistický režim v Československu uväznil viac ako 260 000 ľudí. Popravil 248 svojich občanov a ďalšie stovky zahynuli pri prechode hraníc. Vo väzniciach zomrelo približne 4,5 tisíca ľudí. 10 000 skončili v uránových baniach, pracovných táboroch, boli týraní a mučení eštebákmi. 100 000 prišli o svoju prácu, školu a o budúcnosť. Boli medzi nimi kňazi, študenti, robotníci, učitelia, umelci, ale aj úplne obyčajní ľudia. Každý, kto si dovolil povedať tomuto režimu nie. Dnes opäť cítime, že totalita sa plíživo vracia. Predstavitelia našej vlády útočia na slobodu slova, na novinárov, na občiansku spoločnosť. Ochraňujú neonacistov, extrémistov a vagabundov. Hanba. Šíria dezinformácie, rozoštvávajú ľudí a robia nám takú hanbu, ktorá prekračuje hranice Slovenska. Preto práve aj my musíme dnes povedať svoje hlasné nie. Nie. Práve v deň, keď si svet pripomína koniec druhej svetovej vojny, ide premiér Slovenskej republiky do Moskvy. Ide tam na vojenskú prehliadku. Ako jediný z celej Európskej únie. Ide tam, aby tlieskal zbraniam vraha. Aby sa klaňal diktátorovi, na ktorého je vydaný medzinárodný zatýkač. Vlasti zrada! Zbrane, ktoré tam uvidí, sú nasiaknuté krvou nevinných detí z Charkova, Donecka aj z Chersonu. Zbrane, ktoré tam uvidí, ničia slobodu a ľudské životy. Režim, ktorý tam bude oslavovať, zotročil náš národ na dlhých 40 rokov. A v tyranii opäť pokračuje. Ale my hovoríme nie. Nie v našom mene. Preto sme tu dnes ako hlas slušného Slovenska, ktoré patrí do Európy. Do Európy, ktorá sa poučila, do Európy, ktorá ctí ľudský život, do Európy, ktorá vie, čo je sloboda, pretože za ňu krvácala. Tí, čo klamú, sa nás boja. Tí, čo kolaborujú, nás zrádzajú. Ale tí, čo mlčia, im to všetko umožňujú. My mlčať nebudeme. Ak dnes mlčíme, zajtra nás prehlušia. Ak dnes cúvneme, zajtra padneme. Postavme sa a stojme pevne. Nedajme si ukradnúť našu krajinu, pravdu ani budúcnosť. Ďakujem, že to nedovolíte. Ďakujem, že ste prišli. Ste skvelí Trnava. Nebudeme ticho! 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 Ďakujeme pani Blahovej a teraz prichádza náš ďalší rečník, aktuálny poslanec Trnavského samosprávneho kraja, ba čo viac, poslanec Národnej rady za stranu Sloboda a Solidarita, Marián Vyskupič. Vážené dámy,
páni, milí Trnavčania, dobrý deň všetkým. Dnes si Slovensko aj celá Európa pripomína deň víťazstva nad fašizmom. Deň, kedy vzdávame úctu úplne všetkým, ktorí bojovali a zomierali za našu slobodu. Druhá svetová vojna zobrala životy miliónom vojakov všetkých armád, miliónom civilistom. Rodičia prišli o svoje deti, deti prišli o svojich rodičov. Je to deň, keď si pripomíname, že mier, pravda a dôstojnosť nie sú zadarmo. Koniec najhoršieho konfliktu v ľudských dejinách bol bodom, kedy západná časť Európy nastúpila na cestu obnovy a prosperity. Bohužiaľ, východná časť Európy bola odsúdená na to, že jednu diktatúru, tú fašistickú, nahradila iná forma diktatúry, komunizmus. Po krátkom nádychu slobody v roku 1968 nám bolo 21. augusta Sovietským zväzom jasne ukázané, čo si Sovietský zväz myslí o slobode. Rovnako ako v roku 1956 bol potlačený maďarský boj za slobodu a dnes ruská agresia na Ukrajine je ďalším pripomenutím toho, čo si o slobode myslí dnešné Rusko. Dokonca aj pre Viktora Orbána bola kombinácia roku 1956 a aktuálnej vojny na Ukrajine dosť na to, aby do Moskvy necestoval na oslavy, počas ktorých budú na námestí pochodovať aj vojaci, ktorí bojovali na Ukrajine. A Robert Fico práve dnes, práve teraz, tento symbolický deň je na ceste, letí do Moskvy, nie v pozícii, aby Vladimirovi Putinovi povedal, že každá krajina má právo na sebaurčenie, ale ide v pozícii Vasila Bilaka pokloniť sa ruskému prezidentovi a žiadať ho o ochranu jeho samého. Presne tak, nech tam zostane. Robert? Robert Fico totiž nerobí politiku na všetky 4 svetové strany. Robí politiku na jednu jedinú svetovú stranu, na východ. Ešte včera riešil, ako sa do Ruska čo najrýchlejšie dostane, aby stihol celý program. Nie však na poctu hrdinom, ale zo solidarity s Európou, ale na to, aby sa poklonil režimu, ktorý dnes zabíja a ničí to, za čo naši predkovia položili svoje životy. A bohužiaľ presne toto vystihuje aktuálnu vládu. Vláda, ktorá si sama sebe hovorí národná, ale koná proti záujmom Slovenska, koná proti záujmom každého jedného občana Slovenska. Vláda, ktorá sa vie do prs, že chráni občanov, ale v skutočnosti im škodí a každý deň siaha do vrecia každého jedného občana. Venujem sa financiám, preto mi dovolte pár slov o peniazoch na všetkých. Včera večer som si otvoril oficiálny dokument o nákupoch ministerstva vnútra a skoro mi vypadol notebook z rúk. Minister Eštok ide nakupovať počítače a monitory za 326 miliónov eur. Nie preto, že by to štát aktuálne nevyhnutne potreboval, ale preto, že na tom niekto niekde veľmi dobre zarobí. Dúfam, že vás neunudím, ale pár čísel z tej rámcovej zmluvy použijem. Tak prosím pekne, minister Eštok ide kupovať monitory v sume za 1100 eur za jeden kus, za jeden monitor. A počítače za takmer 3400 eur. Ja sa pýtam, za koľko máte vy všetci, alebo my všetci, zostavu počítačov v práci. Verím, že to bude zlomok ceny, za čo ide platiť štát. Len keby nakupovali normálne, tak podľa útvaru pre hodnotu a peniaze mohli ušetriť 122 miliónov eur. To je jeden jediný nákup, jedna jediná rámcová zmluva.
122 miliónov eur je inak štvrtina toho, čo štát vyberie na tej nesmyselnej, škodlivej transakčnej dani. Štvrtina a minú to na jeden jediný nákup. Na jednej strane klamlivo tvrdia, že výdavky štátu sú okresané na kosť, ale na druhej strane rozhadzujú 100 milióny eur na veci, ktoré ani netušia, či ich úradníci vôbec potrebujú a či budú využité. A teda medzi tým, aby toho nebolo málo, tak sa všetci skladáme ministrovi Huliakovi na byt v Bratislave. Lebo z ministerského platu, ktorý mimochodom sa im veľmi výrazne zvýšil, proste sa mu asi býva ťažko a nevie si ten podnájom zaplatiť. Takže my všetci, študenti, pracujúci, dôchodcovia, sa mu na ten nájom bohužiaľ musíme poskladať. Ľudia dnes rátajú každé euro. Bohužiaľ, na vláde rátajú akurát tak, či teda môžu a či si dajú už 36. štátneho tajomníka, ktorého bohužiaľ zasa tu my všetci budeme musieť zaplatiť. Všetci platíme za ich neschopnosť, za ten chaos a za tú ich chamtivosť. Ale vidím, že vám to nie je jedno, prišlo vás veľa, sme tu všetci a skutočne vám veľmi pekne ďakujem každému jednému, ktorí ste si našli čas a prišli sem. Pretože len vďaka vám, ľuďom, občanom, vláda vidí, že si nemôže dovoliť úplne všetko. Že ho budeme kontrolovať a že budeme kričať nahlas, keď budú páchať škody, keď páchajú škody. Slovensko nepatrí tým, čo ho chcú rozobrať. Slovensko patrí vám, ľuďom. A my to budeme pripomínať každý jeden deň. Ďakujem vám, že ste dnes prišli. Fakt vám ďakujem, že ste prišli počúvať aj nutného finančníka, ktorý tu hovoril o číslach, výdavkoch a tendroch. A držte nám palce, my skutočne budeme robiť naďalej všetko preto, aby sa na Slovensku opäť oplatilo pracovať, podnikať a žiť. Ďakujem pekne, ste perfektní Trnavčania. Ďakujem. Ďakujem pánovi Biskupičovi a teraz mi dovolte, aby som pozvala predsedu Trnavského samosprávneho kraja za stranou Progresívne Slovensko Jozefa Biskupiča. Krajanky a krajania, Trnavčanky a Trnavčania, vážené dámy, aj tí, ktorí ste z nášho Trnavského kraja, aj tí cez Polný, Košice sú srdcom v Európe, vítajte. A poďme po poriadku, idem z Piešťan. A vážené dámy a vážení páni, nedali ste mi pri mandáte ľahkú úlohu. Dnes som mal možnosť z prvej rady počúvať ľudí, ktorí si povedali, že museli počúvať nezmysly, ale povedali si, že sa vyhnú dôležitým slovám, ktoré majú pri 80. výročí ukončenia boju s fašizmom zaznieť. Ani raz agresor, ani raz Rusko, ani raz Ukrajina, ani jeden raz. Traja najvyšší ústavní činitelia za sebou. Hanba. Myslím, že by sme mali ľuďom, ktorých za našu slobodu, demokraciu, zdravé životy zomreli, dnes troška poďakovať viac. 63, zaokrúhlim to hore, 1000 ľudí pri oslobodzovaní Slovenska zomrelo v Červenej armáde, Rusi, Ukrajinci, Kazachovia a ďalší. Viac ako 10 000 rumunskej kráľovskej armády. Takmer 3000 ľudí prvého Československého armádneho zboru. Toto sú ľudia, ktorí si zaslúžia úctu a zaslúžia si najmä pravdu. Preto, než budem hovoriť ďalej a aby sme aj opravili to, čo sa dialo dnes
ústami najvyšších ústavných činiteľov, aby sme to trocha tu v Trnave opravili a požiadam vás o minútu ticha. Uctíme si týchto ľudí, ktorí naozaj padli a priniesli najvyššiu obetu preto, aby sme tu dnes po 80 rokoch mohli stáť. Ďakujem vám. A ako som to počúval, prišiel som domov a zobral som jednu knihu. Je hrubá, je zložitá a prináša pravdu. Povstanie bez legend totiž to obsahuje to, ako sme sa my k druhej svetovej vojne postavili, čo sme urobili, ako začala, ako pokračovala a kde máme tých naozajských hrdinov. V 39. roku sme totižto nestáli na správnej strane histórie. V 39. roku sme spolu s nacistickým Nemeckom a tým štátom, ktorý vtedy tu bol, a tí mocní, ktorí vládli Slovákom, napadli Poľsko. A o 2 týždne to urobil Sovietsky zväz. A preto dnešná prvá oprava, okrem tej, ktoré sme minútou ticha urobili, je: vojna nezačala v 41. ako veľká vlastenecká. Začala v 39. a mali by sme si spýtovať svedomie, prečo sme vtedy a tí, ktorí nás predchádzali, nerobili to, čo my, nevravili pravdu. Pretože až potom povstalci v 43., keď sa dohodla celá spoločenská suita nad politickým spektrom, tak až vtedy sme dohodli Vianočnú dohodu, pripravili povstanie a dnes tu môžeme hrdo stáť a hovoriť, že sme na strane víťazov. Že naozaj aj my a naši predkovia a naša hrdá trnavská posádka, ktorá sa jediná zo západného Slovenska spolu s piešťanskými lecmi povstania zúčastnila, nám zanechala odkaz a môžeme naozaj hovoriť, že my, Slovenky a Slováci, sme porazili fašizmus. A toto je pravda. A táto pravda dnes mala zaznieť, pretože nie je dôležité len, ako veci končia, ale dôležité je, ako začínajú. Čo sa dialo v 33., čo sa dialo v 38., čo sa dialo v 39. To sú otázky na dnes deň, pretože sa pýtame, čo sa stalo v 2014., 2022. a dnes v 2025. Agresor je Rusko. A napadlo Ukrajinu. A ona drží naše hodnoty. To nie je fráza, že niekde je boisko. My, toto územie, kde žijeme, bolo často skúšané bojmi. Nechcem ísť do histórie, ale patrí tomu jednoznačná pozornosť, že v čase, kedy sa je treba ozvať, kedy sa naozaj potrebujeme oprieť od tých najvyšších, musíme vravieť pravdu. A chceme byť tentokrát na správnej strane histórie. Chceme povedať, kto koho napadol, komu chceme pomáhať a kto musí tento zápas vyhrať. Pre nás, pre naše deti, pre naše Slovensko. Nestávajme si umelé legendy. A naozaj, tak ako pán Jozef Jablonický napísal Povstanie bez legend, kde je tá pravda? A ak ste tu deti a rodičia, toto ich učme. Lebo ak je pravda zakrytá ideológiou, ak ideológia prebije fakty, potom ľudia budú zomierať a potom nás budú umelo hnať do bojov, ktoré dohodnú ľudia, ktorí sa navzájom poznajú, a tam bojujú ľudia, ktorí sa v živote nevideli. Tak to je odkaz vojny, to je odkaz toho zla, to je to, čo tu nikdy nemôžeme pripustiť.
A preto musíme vraviť pravdu. A posledná poznámka. Prosím vás, náš premiér vraví, že Winston Churchill zaviedol železnú oponu. To je taká veľká nehoráznosť, ako keby ste obviňovali vlastného lekára, že vám stanovil diagnózu. Prosím vás, železnú oponu sme žili. My vieme, kto tu hovoril o tom, že hranice nie sú korzo. My vieme, koľko obetí prinieslo to, ak sme utekali z toho sveta a naši predkovia do toho sveta slobodného. Železná opona bola pomenovaná a bola pomenovaná správne. A dnes teda povedzme plným hrdlom, že u nášho východného suseda na Ukrajine vzniká krvavá opona. Tá krvavá opona, ktorú vyvolalo svojou nezodpovednou politikou Rusko. A myslím, že my dnes pri 80. výročí ukončenia bojov proti fašizmu máme právo povedať nie. Nechceme krvavú oponu cez Európu, chceme dohodu a sme za mier. Ale chceme veci pomenovať pravým menom, pomáhať tým, ktorí pomoc potrebujú, pretože niekto bojuje za svoju slobodu, za svoj národ, za svoju krajinu. Nie je fráza, že ak sa Vladimír Putin rozhodne ukončiť vojnu, vojna skončí zajtra. Ak tak bude musieť urobiť Ukrajina, Ukrajina nebude. Toto je pravda, ktorú si hovoríme, toto je odkaz aj 80. výročia oslavy víťazstva nad fašizmom. Nechcem sa dožiť toho, aby ľudia, ktorí zomreli a ktorým sme venovali minútu ticha, sa museli vo svojich hroboch obracať ako vrtule, ktoré poháňajú nášho premiéra dnes do Moskvy. Toto je jednoznačne odsúdeniahodný krok a verím tomu, že k reflexii dôjde a že aj s vašou pomocou, keďže ste venovali svoj čas aj námahu dnes deň počas tohoto sviatočného dňa prísť a chcem sa vám za to z hĺbky srdca poďakovať. Je to dôležité pre toto mesto, tento región, túto krajinu, pre vás aj pre naše deti. Ďakujem vám veľmi pekne. Vážené spoluobčianky, vážení spoluobčania, dnešný protest sa chýli ku koncu. Chcem vám preto v mene spoluorganizujúcich strán a všetkých rečníkov a rečníčok poďakovať, že ste dnes prišli a spolu s nami si dôstojne, ale rázne vyjadrili svoj názor. Zároveň asi ste si všimli, že dnes tento protest prebehol bez nejakých väčších hudobných vložiek, žiadne hudobné vystúpenia. Akurát iba na začiatku sme mali Odu na radosť a teraz by som všetkých rada pozvala na pódium s rečníkov, aby sme si spolu v závere tohto protestu zaspievali slovenskú hymnu. Po nej bude tento protest ukončený.